Ahojte, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa prihlásili na kurz Piknikový košík. Ste odvážne, ale ja verím, že to spolu krásne zvládneme krok po kroku. Budeme pliesť spolu piknikový košík a na začiatok vám ukážem tento môj. On má dosť malé rozmery. Poviem vám, aké sú. Takže táto dolná časť, kratšia, má nejakých 19 cm. Takže táto kratšia časť je 19 cm. A teraz pozriem túto dlhšiu časť. Táto dlhšia časť má tých 30 cm. Bude lepšie na začiatok dodržať tieto rozmery a naučiť sa to na menšom. Potom už keď budete robiť ďalšie košiky, už si potom urobte, aké dĺžky a veľkosti chcete. Na začiatok je ozaj dobré začať na menšom košiku, pretože je tam veľmi veľa úkonov. A ešte je tam taká vec, že akmile predĺžite len o nejakých pár centimetrov túto výšku, tak budete mať mega kôš a bude sa vám aj ťažko nosiť. Treba najprv ozaj vyskúšať podľa mojich rozmerov na začiatok a potom už uvidíte. Ja som tiež chcela urobiť, že len o trošička väčší ten košik, ktorý vidíte v kurze. A veru, ako bol to mega kôš. Takže ešte raz ďakujem a môžeme ísť na to.